Takže je streda a ja by som mal robiť svoje vlastné videá. Problém je v tom, že som sa dostal až teraz k ním, pretože neviem, prečo mi nevychádza ten čas. Neviem, ja to nerozumiem. V podstate chcem povedať to, že na začiatku tohto mesiaca som rozbaloval balík a video s balíkom nemám ešte ani hotové. Rôzne iné videá mám už hotové, ale to sú kratšie videá a toto video je proste troška ťažšie urobiť. Už ho robím 27 dní a ešte ho budem asi robiť ďalšie 2 alebo 3. Budem sa snažiť, aby to bol tento víkend už spravené všetky videá, čo som to chcel odkecať na tomto kanáli. Dúfam, že sa mi to podarí upnúť všetky videá. Neviem, čo som to chcel ešte povedať. Chcel som povedať, že v podstate mňa zdržujú veci, ako napríklad, že malovanie, písanie a neviem čo ešte. Ale teraz ma zdržala napríklad svadba. Áno, piatok som bol na svadbe a fotil som a točil som, takže som spravil také svadobné video ako amatér. Skúsil, urobil som a čo tam je, to tam je. Určite si všetci poviete, že bol na svadbe, užil si. Ja sa takto vopred asi môžem ospravedlniť za to, že nie som až taký nadšený z takýchto vecí. V podstate ja nemám rád oslavy a hrozne takéto akcie. Chcem povedať to, že akože mňa to nie, že nebaví, ale ja sa viem zabaviť aj inak. A nemusíte byť akože na mňa naštvaní, alebo že štve vás, že sa nezabávam. Ja sa zabávam podľa svojho a ja sa ospravedlňujem, že som až taký nudný. Takže toto je také video na také, že ospravedlnenie a v podstate vysvetlenie, že prečo meškám zase ďalšie 3 dní a ešte to nebude vlastne spravené. Ešte ďalšie 3 dní a no nič. Musím ísť pracovať. Chce sa mi pracovať, ale musím to robiť takto po večeru. Je 11 hodín. Toto video teda som robil o 11. večer v stredu, takže je to tak. Času málo. Času je veľa. Problém je v tom, že ako ho využiť. Čože ho nevyužívam, tak meškám. Je to problém, nevadí. Nejako sa dá využiť. Tak zatiaľ.